Vatsu vzniklo zo shiatsu masáža, čiže slovo Vatsu, taká kombinácia shiatsu a water. A dneska je Vatsu terapia zložená nielen zo shiatsu masáže, ale aj z mobilizácie, stretchingu, prácu s meridiánmi. A rovnako je to psychoterapia. Keď príde klient prvýkrát, tak hlavne musí spĺňať to, že nemá žiadne kontraindikácie, čo sa týka tepla a pobytu v teplej vode. Chodia k nám rôzni ľudia s rôznymi diagnózami, ortopedickými, neurologickými, aj ľudia s klasickou poruchou pohybového aparátu alebo nejakými bolestiami chronickými. Vlastne tá veková kategória je, povedzme, neobmedzená. Od narodenia dieťaťa až po paliatívnu starostlivosť. Dejú sa rôzne veci. Niekedy ľudia plačú, niekto sa smeje, niekto sa uvoľní, niekto sa niekedy neuvoľní. Niekto rieši nejaké veci, ktoré potrebuje spracovať vo svojej hlave, niekto práve naopak úplne vypne. Sú ľudia, ktorí zaspia. Určite je to pre každého istá forma relaxu a stretnutia sa samého so sebou, by som povedala. Potom, ako skončí terapia, tak ako sa hovorí, takým uzemnením, opretím o stenu sa klient dostane späť do tohto sveta, do seba. Má potom istý čas na to, aby sa prebudil a tak to končí. Tie prejavy sú potom rôzne. Niekto potrebuje niečo vyrozprávať, niekto potrebuje byť len potichu, niekto sa chce vyplakať, alebo niekto si ponorí tvár do vody. Je to úplne jedno a všetko je to v poriadku. Nikam sa to neposúva. Je to také bezpečné prostredie. Vatsu terapia je vlastne pre všetkých. Sme na Bulovke, takže keď treba, môžeme tuto sa spýtať a konzultovať s akýmkoľvek doktorom. Určite sa na vás budeme tešiť tuto v náručí vody na Bulovce.